Tak čaute, ja som nový let's player Jack. Toto je môj prvý let's play. Dneska vám len ukážem moju postavu, aby ste ma trošku poznali a tak. Som na svete 8, dá do 5, 6, 1, 1. Takže ako môžete vidieť, som ešte malá úroveň, ešte som len 84. Dáme si nejakú tú hospodku, podzemko, ktoré si dáme. Dáme si piaté, aj keď viem, že nedám. To. Kritik. Kritik. Ale. Nevadí. Vyskneme hubku. Jej. Dáme ešte jednu. Tak ako som 84, pochybujem, že dám 108. Nevadí, ešte skúsime toto. Tak 106, áno, to sa dalo čakať. Ja, o to. Ďalší. OK, som na rade. What? What? Nič. Mohla tam byť aspoň nejaká to 85. Tak toto bude len tak kratší let's play, takže napríklad vidíte, že som 84, pozícia 3304, napríklad 130, 107, 110, 98, 107, 106, 95 a podobnou, 113, 109, také. Puky, kamarát. Dobre. Tak. To je na dnes asi všetko. Uvidíme sa pri ďalšom let's play.